Ešte ako začne video vám chcem povedať, že som spravil svoju prvú animáciu, som začiatočník, tak chcel by som, aby ste mi ju ohodnotili do komentárov, lebo viem, že táto animácia nebude až tak dobrá a chcem, aby ste mi dali nejaké rady, aby som to mohol zlepšiť. Púšťam intro.